ideme teraz porovnať mladších chlapov, lebo sú plní energie. OK, guys. A little bit. Go back, little bit. Yeah, go back, please. Back. Jaro, blížte päť k sebe. OK, great. Posúďte sa prosím páni na čiaru. Kategória nad 45. Ideme porovnávať kategóriu nad 45. Podporte chalanov. Perfektne. Dáme si základné štvrťobraty vpravo bok. Tak, v pohode. Hlavu. Pred seba hlavu. Vpravo bok. Zlatvi. Vpravo bok. Great guys. Vpravo bok. Perfektne páni. A ideme základné pozy, prosím, na lajnu. Tak. Na čiaru, aj sme všetci stáli rovnako. Perfektne. Môžete si dať rozostup. Tak vy stojíte rovnako. A ideme dvojitý biceps spredu. Poďme na to páni. Troška hluku, nepočujem vás. Široký chrbtový, leg spread. Perfektne páni. Ideme hrudník z boku, ktorákoľvek strana. Side chest, any side. Perfektne páni, super. Ideme zadné pózy. Dvojitý biceps dozadu. Double biceps from back. Perfektne páni. Ideme široký chrbtový. Perfektne páni. Ideme z boku. Triceps z boku. Side, triceps, any side. Perfektne páni. Relax. Abdominals and thighs. Brucho, stehna. Perfektne páni, uvoľním sa a ideme. Most muscular. Malná tá póza, vaša náľubenejšia. Tak, poriadne.